Priaznivci kráľovnej atletických športov sa zišli v sobotu 2. júla na jubilejnom 30. ročníku medzinárodného cestného behu Skalica Holíč Hodonín, ktorý je súčasťou Moravskoslovenského bežeckého pohára. Toto tradičné športové podujatie poznáme najmä z predvianočného obdobia, ale posledné 2 roky sa kvôli obmedzeniam v súvislosti s pandémiou nemohol beh uskutočniť. Preto sa organizátori rozhodli preložiť ho na letný termín. Spoločný patronát nad pretekmi prevzali primátorka Skalice Anna Mierna, primátor Horilča Zdenko Čambál a starosta mesta Hodonín Libor z Čecha. Bech oštartovala pri strednej zdravotníčkej škole streľbou z pištole práve Anna Mierna. Na trať dlhú 12,5 kilometra sa dokopy vydalo 204 pretekárov, z nich dva neboli klasifikovaní. Líderskú skupinku bežcov ťahal známy český cyklista na vysokom bicykle Jozef Zimovčák, niekoľkonásobný majster Českej republiky a účastník Tour de France na tomto netradičnom dopravnom prostriedku. O tom, že sú to preteky pre každého, svedčí napríklad aj fakt, že medzi najmladším a najstarším účastníkom bol 70-ročný rozdiel. Bežcov tento raz nesprevádzal chladný vietor, dážď či sneženie, ale preteky mali takmer ideálne podmienky, po predchádzajúcich horúcich dňoch vládlo príjemné letné počasie. Niektorí pretekári nasadili od úvodu svižné tempo a chceli podať čo najkvalitnejší výkon, iní zase brali preteky ako dobrý tréning či relax od uponáhľaného života. Bežcov podporovali spoza okruhu aj okolo idúci ľudia či fanúšikovia. Na bezpečnosť a zdravie všetkých účastníkov dohliadali bezpečnostné zložky zo Skalice a Holíča. Jo. Do cieľa v Hodoníne ako prvý prišiel Čech Lukáš Chvístek z Vítkovíc s časom 39.12. Na striebornom mieste o 20 sekúnd neskôr dobehol Michal Staník z Lysej pod Makytou. Tretie miesto obsadil Jiří Homoláč z Univerzity Brno. Prvou ženou, ktorá pretiala cieľovú čiaru, sa stala celkovo 7. Katarína Pejpková z Košíc. Na pretekoch nemohli chýbať ani členovia atletického klubu Junior Holíč. Najlepšie výsledky dosiahli 34. Peter Flajžík a na 37. mieste Tomáš Vintr. Spomeňme, že sa z atletického klubu zúčastnil aj jeho dlhoročný vedúci Rudolf Roučka. S Holíčanou si beh vyskúšal napríklad aj poslanec mestského zastupiteľstva a poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Marek Ševčík. Spoločne s ním sa na trať vydal aj podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky Gábor Grendel. Obaja skončili druhej stovke celkového poradia. Tohtoročné jubilejné preteky síce rekord v počte prihlásených pretekárov ani prekonanie najrýchlejšieho času nepriniesli, ale nielen organizátorov potešila skutočnosť, že sa po dvojročnej odmlke znova mohli bežci stretnúť a zmerať si síly na tomto tradičnom športovo-spoločenskom podujatí, ktoré spája tri pohraničné mestá.